Oni sa nám snažia zobrať Jansu. Vezmem moju. Jansu je moja. Nikdy ti to nedovolím. Jansu ti nikdy nedám. Tvoja najlepšia priateľka sa pokojne spolčí s našimi nepriateľmi. Čo to má byť? Chcem nájsť riešenie. Si na vine. Chcete nás zabiť? Romantický seriál Vymenené životy. Od pondelka do štvrtka o 22:25 na Doma.